Takže čaute všetci a vás do môjho ďalšieho videa. A dneska sme na Hypixeli. Môžete to vidieť aj tu vpravo. A dneska to budú teda TNT rany. Ale ak budem horší ako polovica, tak sa mi odobere srdiečko. A ak budem mať, že v minúte všetky 3 srdiečka, tak sa stane jedna veľmi zlá vec. Končí video. Sice toto už točil Polocan, ale to vôbec nevadí. Ale my teda ideme na to. Samozrejme, nezabudnite dať like a odber na toto video. A teda my za chvíľu pôjdeme na to. Nám začína za 10 sekúnd reálne. 5, 4, 3, 2, 1. Poďme na to, ideme, chlapci. Ja túto Hypixel her vôbec rád neviem, ale tak pokúsime sa. Tam to bude Ne, on nespadol. To je chcípák. Jeden. Petrový knedlíček. Haha. A podobenie Zdeňka Polorajka trošku. Teraz sa mi to nevyplatilo. Podobiť Zdeňka Polorajka. Ale páne, som vám tam išiel do cesty. Bolo nás tu teda 12, takže musím byť lepší ako 6. A teda ešte musí pár hráčov chcípnuť. Lomeno spadnúť do vojdu. A stále sme tu 9. Nie je moc dobré. A typku sa moc nemáš. Lebo typka vymyslí bloky a kvôli tomu už to vyšlo tak, že proste chcípol alebo padol do vojdu. Kamu, sorry, ale ono sa to nedá viac ako v F5. To proste nejde. Kamu, skôr sa padol do vojdu. Poď, ešte jeden typek nech spadne. Poď, padni. Spadni. Takto cestičku. Ne, ja som padol. Ja som taký dement. Takže už mám iba 2 srdiečka. Lebo som najväčší dement. Ja viem, že som najväčší dement. Kvôli tomu sa mi odoberá HPčko. A ešte mám teda 2. A to nie je skoro vôbec dobré. Takže my ideme na to teda. Takže dávame sem. Ideme na to. Zatiaľ sme 4 a ešte 4 hráči chýbajú. Dobre, jeden typek chýba. Tak 2! Mu sa pripojte, chcípáci. Tihleti chcípáci. Dobre, je nás 10 teda. Kamo, teraz keby sme hrali, tak by sa spravilo také pasti. Ale bohužiaľ nehráme ešte. Takže pasti robiť nemôžem. Sme klasickú F5 a ideme na to. Možno sa pýtate, prečo som predtým F5 nemal. Lebo som nevedel, ako sa to robí. Ja viem, ja som úplný inteligent. Ja viem úplne. Je nás 19. Pozerám, či sa niekto pripojí alebo neodpojí. Takže je nás 20. A jeden to lívol. Takže musím byť 10. alebo takže musím byť lepší. Takže ešte môžem byť 10. Ale už horší ako 10 byť nemôžem. A potom sa mi odoberá ďalšie srdiečka a budeme mať iba 2. Samozrejme nechceme. Ty Mário, alebo čo si? Tak nie si Mário, ale si Božek staviteľ. Sa nám moc trošku míňajú bloky, ale to nevadí. A to je nubák! Možno ja som nubák. Ale to určite nie som. Napíšte do komentárov, a keď ich stále nemám zapnuté a furt hovorím, že píšte do komentárov, tak neviem, prečo to furt hovorím a mám ich vypnuté, ale to je jedno.
Dobre, ne, kamo, ale na 16. Tak to nie je dobré. Ešte 6 ľudí musí chcípnuť. Sem dám spítku a ideme na to. Máme spítku, takže sme v pohode. Teraz sme v Chile. Ale vyzerá to tak, že nejakí ľudia stále neumierajú. Stále sa držia. No a ja som tesne nad vojdom. Som najhorší. Ale to sa zmení. Tento týpek spadne. Teda tak kde spadne? 5 ľudí musí ešte spadnúť do vojdu. Spadnite. Vy spadnite. Vy. Tam je iba Vojt. Áno, ty padni. Ty spadni. Dobre. Už som skoro spadol ja. A našťastie som nespadol. Poďte 4 ľudia. Ešte vy. Komu, ja vám to robím musové cestičky. Poďte. Kámo, ja som taký Kámo, chlapci moji. Ja som taký dement. No, výborné. A teraz mám už iba 1 HPčko. Paráda. Som naozaj nadšený. Tak poďme na to. Ideme si teda spustiť PvP Run. Ak sa pýtate, prečo to hrám na Hypixely a nie na SGčkách, tak na SGčka sa ešte musím pripojiť. Kamo, ne. Padnem. Áno. Ale... Ty vogo, kámo, ja som spadol cez 2 platformy. A je na 14. Každopádne. Takže musím byť lepší ako 7. Alebo 7. Toto video potom bude extrémne krátke. Alebo spravíme jednu takú vec, že si ešte jedno pridám. Takže toto video, aby nebolo také krátke až, tak si pridám ešte 1 HPčko. Bolo také krátke, že to by ani Polucant také krátke nenatočil ani Jakub M, ktorí sú samozrejme kamaráti a ja u Jakuba M mám samozrejme odber. Lebo je to best youtuber. Nice, 11-9. Čím menej hráčov, tak tým lepšie pre mňa, pretože aspoň nebudem musieť byť taký dobrý. Takže... Hra teda začala. Máme double jumpy, čo je zase v pohode. Je nás 13. Z 13. Pripojí sa ešte niekto? Dúfam, že nie. 4, 3. No tak je na 14. 16. Je na 16. To nie je možné. Sme nahodili nejaké efekty. Kamo, sa nedostanem nikam, nie. Na 16, takže musím byť lepší ako 8. Ináč som skapal. Ne. Čo robíte? Kamo. Ja skapem. Kamo. Aspoň, že táto hra má trošku viac platformy. Takže sa nemusím až tak báť. Ja ti tu spravím pekne cestu. Aha. Jatrový knedlíček. Haha. Kámo, on to vyžral. No tak. Ľudia, sklamal som. Teraz ste videli môj skin na TNT ranoch. Ako niekedy mi to ide, ale teraz mi to nejde vôbec. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Samozrejme, že nepáčilo, lebo som ani raz nevyhral. A hneď po 4 hrách som mal 4 killy. Takže dajte like a odber a ja sa vidíme u ďalšieho videa. Takže zatiaľ čau.